vyzeráš nervózne. Podľa teba sa teplí ľudia upokojujú medvedíkmi? Tak ja som len... No len, mňa medvedíci neupokojujú. Ja nie som žiadna vytočená buzna. Ja som mačo gej. To čo je mačo gej? Čo je mačo gej? Napríklad to, že mám permanentku na futbal. A na tom futbale si pokojne vypijem 4 piva a zežerem klobásu. Áno. Desíťa predstava piva a klobásy. Áno. Áno. Máš poruchu príjmu potravy však, áno? Nie. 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 Nechcem tu vidieť, ako mi tu niektorá z vás odpadáva. Budete spoločne jedávať, aspoň pri obede. Všetky vás budeme kontrolovať. Rozumiete? Ak keď niektorú z vás napadne nežrať a doháňať to vodkou, tak vás vyhodím rovno.